Priestory športovo streleckého klubu Beta 77 Holíč sa v piatok 4. novembra stali dejiskom druhého kola krajskej športovo streleckej ligy, ktoré bolo zároveň aj súťažou o pohare primátora mesta Holíč. Okrem domácich reprezentantov zo základnej školy Bernolákova sa tu predstavili aj strelci zo Skalice, Unína, Radošoviec či Trakovíc. Na úvod privítal všetkých prítomných primátor Zdenko Čambál, ktorý zaželal súťažiacím presnú mušku a vyjadril prianie, aby sa niektoré poháre okrem Holíčanov ušli aj ostatným družstvám. Domáci strelci opäť potvrdili svoju úspešnú formu a na okresných majstrovstvách zvíťazili medzi družstvami v zložení Aleš Berán, Jakub Chrenka a Michal Budovič so súčtom 791 bodov. Druhé miesto putovalo taktiež do Holíča zásluhou Williama Flajžíka, Nikitu Dvoreckého a Tadeáša Berana. Na treťom mieste skončili Matias Nemec a Šimón Pecha zo základnej školy Unín. Bratia Aleš a Tadeáš Beranovci spoločne s Jakubom Chrenkom triumfovali aj v súťaži družstiev starších žiakov. Trio Michal Budovič, William Flajžík a Nikita Dvorecký si odniesli zlaté medaily aj medzi mladšími žiakmi. V súťaži jednotlivcov bol zo Skalického okresu medzi staršími žiakmi najúspešnejší Unínčan Matias Nemec pred domácim Jakubom Chrenkom a jeho reprezentačným kolegom Alešom Beranom. Stupeň víťazov v kategórii mladších žiakov kompletne obsadili strelci zo základnej školy Bernolákova v poradí Budovič, Flajžík a Dvorecký. Putovný pohár primátora mesta Holíč si za jednotlivcov odniesol Filip Tiberský zo základnej školy Jána Botu v Trnave, ktorý nastrieľal 278 bodov. O 4 body menej mal druhý Matias Nemec a stupeň víťazov doplnil domáci Jakub Chrenka s 272 bodmi. Michal Budovič zvíťazil v kategórii mladších žiakov pred strelcami Strakovi s Tobiášom Naďom a Tomášom Moravčíkom. Z bronzového úspechu medzi družstvami sa radovali Trakovičania Matej Kleštinec, Nikola Kačincová a Tomáš Moravčík. Striebro si odniesli domáci reprezentanti Aleš Berán, Jakub Chrenka a Michal Budovič a pohár primátora mohli zdvihnúť nad hlavu opäť základnej školy Trakovice v zložení Adriana Pikanová, Tobiáš Naď a Andrej Leffler, ktorí získali 801 bodov. Úspešní strelci boli odmenení pohárom a diplomom. Všetkým oceneným gratulujeme.